Dobrý deň, bratia a sestry. Započúvajte sa do biblických zamyslení Tesnou bránou. Dnes je nedeľa, 28. jún. Božie slovo máme napísané v Evanjeliu podľa Lukáša v 6. kapitole od 36. po 42. verš. Buďte milosrdní, ako je milosrdný aj váš Otec. Nesúďte a nebudete súdení. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. Odpúšťajte a bude vám odpustené. Dávajte a bude dané aj vám. Mieru dobrú, natlačenú, natrasenú a vrchovatú vám dajú do lona. Akou mierou meriate, takou bude namerané aj vám. A povedal im aj prirovnanie. Môže viesť slepý slepého? Nepadnú azda obaja do jamy? Učeník nie je nad učiteľa. No každý, kto je vyučený, bude ako jeho učiteľ. Ako to, že vidíš smietku v oku svojho brata a brvno vo svojom oku nebadáš? Ako môžeš povedať svojmu bratovi, brat môj, dovol, nech ti vyberiem smietku z oka, a pritom sám nevidíš brvno vo svojom oku? Ty pokrytec, najprv vyhoď brvno zo svojho oka, až potom uvidíš, ako vybrať smietku z oka svojho brata. Zápas o Božiu dokonalosť. To je cieľ, ku ktorému nás pozýva Pán Ježiš Kristus slovami. Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš Otec nebeský. Tento zápas nie je jednorázový boj. Človek musí o Božiu dokonalosť, ktorá sa má prejavovať v láske a milosrdenstve voči našim blížnym, zápasiť každý deň. A tu si musíme priznať mnohé zlyhania. Milosrdenstvo? Radi ho prijímame, ale neradi ho uskutočňujeme. No Pán Ježiš nám ho jasne hovorí. Buďte milosrdní. To je rozkaz. Tu nie je napísané, mohli by ste byť, alebo ak sa vám bude dať, ak budete mať na to náladu a čas, či keď bude dobré počasie. Byť milosrdný znamená milosrdne konať aj vtedy, keď sa mi nechce a keby som najradšej zobral spravodlivosť do vlastných rúk. Človek tak rád posudzuje, odsudzuje, okamžite bada smietku v oku blížneho a rád sa hrá na vodcu, no žiaľ je slepý. A tak nám do toho marazmu neraz musí zaznieť to tvrdé a nekompromisné slovo ty pokrytec. Boh je milosrdný voči tebe, aj keď si to nezaslúžiš. Buď láskavý a milosrdný aj ty voči svojmu blížnému a uvidíš zázrak. Toto je ustavičný zápas o Božiu dokonalosť, ktorá nás niekedy stojí veľmi veľa seba zapierania. Prosme, aby sme v tomto zápase o dokonalosť obstáli. Modlíme sa. Ďakujem ti, Bože, že si dokonalý a aj nám ponúkaš dokonalosť. Odpusť, že mi skôr vyhovuje povrchnosť vo vzťahu k tebe. Premieňaj moje srdce, nech som v jednote s tebou a s tvojou dokonalosťou. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Roman Poruben. Vo svojich modlitbách myslíme aj na cirkevný zbor Svätoplukovo. Prajeme vám požehnaný deň.